Na gorlandbu budem potrebovať múku, domácu strúhanku, prosciutto, syr, kuracie prsia a dve vajíčka. Do mixéra dáme suchý toast, petržlenovú hňať a syr. Spolu to zmixujeme. V tejto strúhanke budeme obaľovať mäso. Mäso na tenko nakrúpeme. Osolíme a okorenime. Dáme syr a prosciutto. Meso obalíme v múke, vo vajci, a v strúhanke. Gordon Bu dáme na rozpálený olej. Toto je môj gordon bu s domácou strúhankou.